Určite sa pýtate, prečo vyšlo videjko dnes. Tu máte prečo. Čiže vydať jedno informačné videjko, ako budú vychádzať ďalšie videá. To sa dozviete práve zajtra. V minulom videjku som rozprával, že chcel by som urobiť nejaké iné trošku ako vydávanie videí. Tak som sa rozhodol takto. Každý druhý deň cez týždeň. Takže napríklad pondelok, streda, piatok. Tu nastáva menšia zmena. Útorok, štvrtok, sobota, nedeľa. Čiže keď vidíte, že cez víkend bude 2 videjka, akože daily content. A cez týždeň každý druhý deň. Pretože aby som ale ja mal čas na prípravu, aby aj do školy a takéto kravinky. Samozrejme, chcem aj rozbehnúť niektoré nové veci, ktoré sa týkajú YouTube, aj taktiež nejakých novších komplikácií, len bohužiaľ teraz to nemôžeme uskutočniť. Ďalej chcel by som aj uskutočniť kopu akcií, ale keďže je teraz školský rok, nie je leto, tak musíme to vydať cez leto. Takže ja dúfam, že moje uvádzacie videjko, akože do takého nového projektu, sa vám páčilo. Pokiaľ áno, tak dajte odber a zvonček a Siano Fire.